Servus kamaráti, vítajte u mňa na YouTube. Dnes som si pre vás pripravil niečo naozaj špeciálne, pretože sa spolu pôjdeme pozrieť do, podľa mňa, jednej z najkrajších obcí v celej oblasti Franken. No a samozrejme, že tá obec sa nemôže volať ináč ako Frankendorf. Pozrite sa na to. Wow. Tak poďme na to. Takže opustil som Frankendorf a vybral som sa trošku do prírody. Sú tu nejaké skalné útvary a výhľadové body, ale cestou som natrafil na niečo takéto. Kamerku otočím. A takéto pivničky vytesané do skál a to pod takým pníkom. Wow, to sa dá možno, že ísť trošku aj hlbšie. Takže som sa pomotkal trošku po lese
A blížim sa ku prvej vyhliadke. A no, v podstate čo, som tu, tak kamerku otočím a užite si výhľad. Možno tu za mnou vidíte také skaly, malé skalné vežičky, ktoré som tu objavil, a sám som zostal prekvapený, že čo som tu vlastne našiel. Ja vám to takto ukážem, pretože kamerku otočím, jedna je tu hneď podo mnou, takéto striežky, a tam sa hneď ideme pozrieť, či to dosť strmý svah, ale takéto umelecké diela tu niekto nainštaloval.
tie sochy, ktoré sme tu v prírode na tých skalách videli, tak sú vlastne takou svojskou miestnou krížovou cestou a každá krížová cesta má nejaké vyvrcholenie, nejakú tú svoju kaplnku a táto tu vyzerá asi takto. A čo sa mi poriadne slnko, tak pozerám na ten displejík. Čo sa mi napríklad na tej kaplnke aj celkom páči, že na to, že je to vlastne taká prírodná len prístrešok, taká striežka, tak to za mnou možno vidíte. Je tam také plexisklo. No, neviem, či to je vidno. Je tam také vlastne plexisklo a je to presvetlené kvôli tomu, aby to možno, že nebolo také temné, je tam pod tou striežkou, takže v podstate aj na to mysleli, aby tam bolo trošičku toho svetla symbolického. No a konečne sa po tom všetkom dostávame k tomu, že prečo som vlastne prišiel tu do Frankendorfu. A je to vlastne kvôli tomu, že chodím tu každý rok, zhruba o takomto čase okolo Veľkej noci, pretože sa tu dá nájsť niečo. Otočím kamerku, neviem, či to vidíte, ale no neviem, či je to vidno. Hádam, hej. Kamerka zase sa otáča na mňa a komu to ešte nedochádza, že čo je to, tak asi to takto. Ja som sa sem prišiel napásť. No, je to medvedí cesnak, samozrejme. Takže vlastne chodím si to tu každý rok takto zbierať. Ja som to miesto našiel tak náhodou cez geocaching, keď som tu išiel hľadať kešky a vlastne som videl, že čo tu ľudia zbierajú a pozerám, to je medvedí cesnak, takže paráda. No a rozhodol som sa ešte jednu vec a to konkrétne, že aby boli tie moje videá možno že aj trošku poučné, tak sa budem snažiť vám v každom jednom videu vás naučiť nejaké nemecké slovíčko. A asi už tušíte, že aké nemecké slovíčko vás idem naučiť teraz. Medvedí cesnak sa povie Bärlauch.
Výborný bärlauch. Taký akurát. Parádne mladé lístky. Takže ideme si toto trošku nazbierať a uvidíme, že potom čo z toho urobíme. No čaute, vítajte v mojej kuchyni. A ja vám sľubujem, že tento kanál nebude o varení, ale dnes mám extra radosť, že tu mám medvedí cesnak čerstvo natrhaný, takže jeden taký špeciálny receptík. Poďme si urobiť pesto z medvedieho cesnaku. Čiže klasika, hej, potrebujeme medvedí cesnak. Trošku si na to odoberiem na šalát, ktorý si potom vlastne urobím neskôr. Dajme tomu asi takto a zvyšok, hej, tu máme nejaké oriešky, ja som zohnal kešu, máme tu nejaké dva syry, Grana Padano a toto tu je nejaký holandský Beemster, no a olivový olej. No a to je asi tak všetko, čo vlastne potrebujeme. Takže v podstate, keď sa mi podarí to nejako odbaliť, tak by som dal asi zhruba takého pol balíka kešu orieškov. Zhruba asi tak. No, rozmixujeme, uvidíme, že čo sa nám to vlastne tu vytvorí. Takto. Pekná zmeska sa nám tam urobila. Dobre, takže môžeme tam dať medvedí cesnak. Koľko? No asi tak od oka. Ináč viem, že mi nevidíte polku hlavy, ale moja kamerka nemá zase až taký široký uhol a tu je vlastne už opretá o okno. Takže no, budete musieť tolerovať aj s polovičnou hlavou. No, už to ide. Zoberieme si nejaké. S týmto to budeme neskôr vyberať, takže teraz sa nám to asi zíde. To je vlak, toto tu, čo nám práve prešiel. Okolo. Bývam blízko železničnej trate. A ten bol ešte taký malý, lebo ináč vlaky dosť počuť. Hlavne keď ide nejaký nakladiak, tak je to také niečo, asi taký zvuk, čo... No dobre, môžeme dať syr. Syr si nastrúhame. Môžeme použiť kľudne túto misku, ktorú máme prázdnu po medveďom cesnaku. Hoplas. Takže máme tu nejaké Grana Padano. Trošku si ho tam to bude hádam stačiť. No a holandský syr do pesta síce možno, že nie je nejaký extra najlepší, ale toto tu je taký tvrdý syr. Neviem, či ho aj nebude tak trošku škoda tu do pesta hodiť. To bude. Ale treba si dať čo urobiť, lebo ináč ho asi nezjem. No pozerám, že ten sa krásne láme sám od seba, takže to vlastne nemusím ani strúhať, to len lámem na také malé kúsky. No sa to v tom mixeri ešte trošku rozdrobí, takže to nevadí. No, ale skôr ide ten syr.
odporúčam všetkým milovníkom syra. Bamster Royal Grand Cru. Až myslenky tečú z neho. Hrozne dobrý. No wow. Ale je dobrý. No dobre. Takže môžeme to vsypať do nášho pesta. Ďalší vláčik. Takže toto. No a zalejeme olivovým olejom. Syr by sme nemali po kredenci, ale radšej tam, kde patrí. A olivový olej celkom tak netreba na peste šetriť. Má to byť také šťavnaté, takže uvidíme, ako to bude mať konzistenciu. A už sa mi to páči celkom, lebo vidno, že to má zhruba asi takú konzistenciu, ako by to malo mať. Takú polotekutú. Krása. Presne takto sme to chceli. Aj chuťovo. Výborné. Pesto mi vyšlo. Som rád a som spokojný, takže teraz si ho naplním v nejakej fľaštičky, ktorú tu asi mám takto pripravenú. A za chvíľu pokračujeme ďalej na ten šalátik. No a na čerstvý šalátik použijeme to, čo väčšinou nájdeme v chladničke. No ja som tam dnes našiel šalát, paradajku, nakladaný peper, olivy samozrejme, to musia byť, cibulky nakladané, no a tu vlastne máme ten medvedí cesnak. Ten si môžeme nakrájať, keď navedeme nôž, nakrájať na také väčšie kúsky. OK, zhruba takto. Toto tam asi nebudem dávať. Super, ale ostatné, je to hádam ešte jedle. Pliesen tam nevidím žiadnu. Takže aspoň zo 2 lístky šalátu. Ten je taký nejaký poskrúcaný. Dáme tam ešte jeden, toto sa mi zdá byť málo. Takže pekne, šalátik by sme mali. Tiež ho narežeme na nejaké asi takéto primnežené veľké kúsky. Hopla, je tam paradajka. Dúfam, že ak sa teraz predvádzam pred kamerou, tak sa neporežem. Hoplajs. No také normálne jedle kúsky. Nie príliš malé, nie príliš veľké. Paráda, všetko hupsneme do misky. No. Pridáme olivy. Tieto sú dosť také maličké. No jasné, jak mám mokré ruky, tak sa mi ten sáčok nechce otvoriť. Takže olivy. Ja by som ich v podstate nemusel ani krájať, oni sú dobre také, ako sú.
A kľudne tam môžeme dať aj trošku z tej šťavičky. Výborne. No, trošku nakladaného pepra. Peper je peper, takže to opatrne tiež môžeme tak za lyžičku tej šťavičky. Ostrá. No a cibuľka. Tak, krása. Dobre. No. No, na zjemnenie trošku olivového oleja. Nech to chytí aj takú trošku hustotu. No a čo by som tam asi dal z mojej krásnej, z mojho výkladu s koreninami si vyberám koreniny Čierny princ na šaláty podrávku. Trošičku to dám tam trošku estragónu a trošku sumaku. Estragón asi poznáte. Ale sumak, neviem, na Slovensku nie je až taký. Je to také turecké korenie a také kyslé. Ja ho mám celkom rád, lebo to tak okysľuje. Kľudne ho tam môžete dať aj viacej. Pekne. Ja tam dám trochu rímskej rásce. Tak. Na také prevoňanie to bude hádam stačiť. Hneď nám to začalo aj trošičku ináč voňať. A chytilo to aj vinogrády. Super. Takže si môžeme dať šalátik na tanier. A šalát bude dnes ako príloha k po našom rýskam, po slovensky rezňom, ktoré sa mi už tam hrejú na panvice. Na panvice. Takto. Toto môžeme vypnúť. Tak, 1,5 rezňa, ktorý som mal ešte zvýšený zo včerajška. Mal som k nemu zemiaky, včera som si urobil a dnes to mám so šalátom z medvedieho cesnaku z čerstvo natrhaného. Vyzerá to fantasticky, tak sa idem do toho pustiť. Dobrú chuť a vidíme sa na budúce. Zase niečo pre vás zaujímavé vymyslím. Keď sa vám moje dnešné video páčilo a ešte stále neodoberáte môj kanál, tak odoberať. A ako vravím, ja sa idem najesť a vidíme sa na budúce. Čaute.